U mňa doma je už teraz neuveriteľne horúco. Ak stále nechávate všetko zimné oblečenie v skrini, priestor bude neporiadok a bude vám trvať večnosť, kým nájdete čokoľvek, čo potrebujete. Našťastie mám túto veľmi praktickú a kompaktnú úložnú tašku. Stačí ju naplniť oblečením a prikryvkami a potom ju stlačiť, je to také jednoduché. Za chvíľu budete mať celú skriňu úplne zorganizovanú. Mnoho ľudí stále nevie, ako si vybrať najlepšie úložné tašky do svojho domova. Poprvé, nepoužívajte veľké krabice, ktoré sa do skrine nezmestia správne a podporujú rast plesní na vašom oblečení. Vždy si vyberajte vákuové kompresné vrecká, ktoré sa hodia do akejkoľvek veľkosti skrine. Po druhé, vyhnite sa plochým modelom s obmedzenou kapacitou, pretože zaberajú zbytočný priestor a môžu dokonca brániť správnemu zatváraniu dvierok. Na uloženie hrubších predmetov si vyberte vrecká so širokou základňou a veľkou kapacitou. Vyhnite sa tiež vreckám, ktoré používajú hlučné čerpadlo. Tento model sa vyznačuje jednoduchým manuálnym vetraním, ktoré sa dá použiť kedykoľvek počas dňa. Píši sa tiež vynikajúcimi vlastnosťami proti pokčeniu. Vaše oblečenie tak pri skladovaní nestratí tvar ani sa nepokčí. Je vyrobený z 5 vystúžených vrstiev, ktoré sú vysoko odolné voči nárazom, prepíchnutiu a každodennému opotrebovaniu. Môže sa opakovane používať až 6 rokov. Je veľmi jednoduchý na používanie a po stlačení zaberá vo vašom úložnom priestore veľmi málo miesta. Momentálne máme skvelú akciu. Kúpte si 1 a 4 dostanete úplne zadarmo. Je to veľmi užitočný produkt na organizáciu vašej domácnosti. Ak ho potrebujete, nenechajte si ujsť túto príležitosť.